Poďte sem medzi nás, poďte sem aj s pánom doktorom, pretože máme tu ďalšieho pána doktora, kopne pána doktora Bukovského. Dobré ráno. Dobré ráno. My sme si už s pánom doktorom aj potýkali. Možno to povedať? Mohol som to povedať, hej? Či nie? Mohol si to povedať? Natáňaša? Mohol si to povedať. Alebo tak už by bolo čudné, že prečo ti zrazu týkam, keď doteraz sme si vykali. Ideme, dnes sa teda budeme rozprávať ešte aj o tom, že sa končí jedna... Po 7, ale to iba také a výskoč, dnes sa končí taká tá veľká rubrika, ktorú sme mali, zhadzoval sa cholesterol, k tomu sa ale dostaneme. Teraz tá prírodná liečba, čo si priniesol? No, dnes máme takúto zaujímavú vec, ktorá je síce prvýkrát, z mojej strany trochu bez záruky, pretože to ešte nie je otestované, aspoň o tom vôbec neviem. To, čo tu miešam, sú 2 čajové lyžičky dobrého medu a miešam do toho zhruba 2 čajové lyžičky mletého muškatového orecha. A je to vraj výborná vec na akné. Počkaj, vážne? Áno. A treba si urobiť z toho muškatový orech. Prášok, zomletý sušený muškatový oriešok. Zamiešať s medom zhruba 1:1. Vznikne z toho dosť hustá pasta, ktorá sa potom nanáša na tie postihnuté miesta. Nechá sa to 20 minút pôsobiť a potom sa to zotrie. A je to možné aplikovať 2 až 3 krát za deň. 2 až 3 krát Povedal som, že to je bez záruky, takže dajte mi vedieť, ak budete mať s tým skúsenosť, pretože vedecká štúdia na toto zatiaľ neexistuje. Je to skutočne čistá prírodná záležitosť. Či vám to zoderie vrchnú vrstvu zamše? No a mám tu ešte ďalšiu vec pre ľudí, ktorí trpia migrénou. Pekne vonia. No? Že pekne vonia muškatový orech. Mám tu ďalšiu vec pre ľudí, ktorí trpia migrénou. Áno. A skôr než si dáte, keď na vás ide ten záchvat, keď na vás ide tá bolesť, keď sa to blíži, tak skôr než použijete nejaké tabletky, tak vyskúšajte najprv, či vám nezaberie zázvor. Takýto kus zázvoru delím zvyčajne na 2 časti iba. Z takejto časti si robím 1 šálku čaju. To sa orábe, my sme to tu už niekoľko ukazovali. Zázvor je tu veľmi populárny. Nástruha zalej vriacou vodou na 3 až 5 minút postať. Môže sa to osladiť medom a treba to kopnúť do seba. Keď nemáte čas alebo nemáte toto k dispozícii, existuje tiež tušený zázvor. Tam sa použije 1/3 až polovička čajovej lyžičky. Dobre, ale čo s tým zázvorom? To si ešte nepovedal. Však som to teraz, sme to hovorili. Že ten čaj? Pokrájať, Ja som myslel, že... Aha, čiže ten čaj tiež funguje proti migréne, hej? Vypiť čaj. Ja som myslel, že to len naimunutujú priedušky a tak ďalej, takže dokonca aj na migrénu. Zázvor obsahuje látky, ktoré blokujú tvorbu prostaglandínov a to sú látky, ktoré podporujú tú migrénu. No, Čo podporujú a my to chceme zablokovať. A my chceme to zablokovať. Čiže zázvor obsahuje látky, ktoré tú migrénu môžu zastaviť. Ja chcem ale povedať samozrejme, že máme pacientov u mňa v ambulancii, ktorým nezaberajú dnešie lieky proti migréne. Že nie každému toto môže zabrať. Jasne. Ale ak to pomôže aspoň 5 ľuďom, tak ja som dnes do rána nevstával zbytočne. A mám ešte jednu radu tiež pre ľudí, ktorí trpia migrénou a nemajú po ruke zázvor, ale kávu a citrónovú šťavu, ktorú ja tu teraz nemám. Ale kedysi som poznal človeka, ktorý mi hovorí, že keď si vypije kávu, do ktorej si dá zhruba za lyžičku čerstvej citrónovej šťavy a vypije to, takže tá migréna sa zastaví. Fakt? Aha. Tak to musím vyskúšať. A lyžičku čerstvej? Chcela by som vedieť, ako to chutí tá káva teda. No nechutí to. Ja som to chutnal kedysi. Chutí to dosť odporne. Áno, tak ja som dala do kávy minerálku. No, tak ale nie, citrón do kávy, vieš, to je ešte kyslejšie. Niektoré kávy sú úplne kyslá z citrónu. Ale ja som ešte chcel pripomenúť, a to som zabudol ešte pred pánom doktorom, som chcel pripomenúť, že máme tu pani docentku, ktorá nám dnes rieši cukrovku, hovoríme a rozprávame sa o cukrovke, takže máte možnosť, milí priatelia, aj vy sem dobehnúť, máte možnosť sa otestovať. Pozrite sa takto. Veľmi jednoducho, veľmi bezbolestne, relatívne teda sa to dá, tak využite tieto naše služby. Áno, a my ideme využívať kuchyňu, pretože talianska kuchyňa je úžasná. Predpokladám, Roman, že ty máš tiež rád taliansku kuchyňu, ale aj taliansky temperament. Vieš, čo je paradoxné? Áno, samozrejme, musím s tým len súhlasiť, ale čo je paradoxné? V Paríži som chcel nájsť nejakú francúzsku kuchyňu a našiel som len talianske kuchyne. V Paríži? V Paríži, Champs-Élysées, talianske kuchyne a čínska kuchyňa. Tam je toľko dobrých francúzskych kuchyň. Neuveríš, ale na Kapverských ostrovoch je tiež talianska kuchyňa. Taliani sú všade. V Bratislave sú Taliani. Roberto, allora, nome di pasta.
Maccheroncini di Campofilone. To sú makerončíny? Maccheroncini di Campofilone. Di Campofilone. Tak pozrite sa na to, to sú akože, čo by to malo, makerončíny. ten Nie maličký makarony, ale makerončíny. To sú akože makaróniky, zrejme. Úplne takto jemné. Však to sú rezance. Rezance do Rezance, polievky áno. slepačej. To makarončíny. Toto ona veľmi rada. A vieš, čo som sa dozvedel? Že Slováci jedia pastu strašne prevarenú a tá ti môže spôsobovať rakovinu žalúdka, pretože sa dostanú a tak ďalej až do tých klkov a z toho nevidia. A preto Taliani jedia al dente. Čiže Takú pastu, názvu, ktorá hej. je... No ale toto to je všetko to ani robené... variť netreba, už to je al dente akurát. Nie, to treba variť. Allora, primi piatti. Čo bude prvé jedlo? Facciamo maccheroncini con il ragù. Takže... Piatto. Sì. Poi facciamo affettati. Sì, di lonza e di ciauscolo. No a teraz vám poviem niečo veľmi zaujímavé. Toto je vraj novinka, toto kedysi Taliani nikdy nerobili. Toto je veľmi mastná saláma, to Lenka nemá rada. Ale predstavte si... Ale počkaj, ako sa to volá menom? Nome di salumi? Ciauscolo. Ciauscolo. Ale morbido, čo to bolo to? Salami morbido. Salami morbido. Nevážne, to sa rozprávali, že salami morbido. Tak tuk ťa zabíja. To je morbidná saláma. Ale potom tu dávame aj túto, tá není morbidná. E la lonza. La lonza. Poďme si to. La lonza. To je taká malý kurz taliančiny, hej, la lonza. Ale viete, čo je neuveriteľné? Tuto sme robili, počkaj, to musím položiť. Áno. Sme robili nejaké veci, že balzamiko a také rôzne oleje a všetko do tohto nádherného šalátu, ktorý obsahuje 10 byliniek. A toto je najstarší, grácie. A toto je najstarší dressing, ktorý existuje. Perfektne. Poďme teraz už na ten recept. Dobre, no Poďme tak... na ten konkrétny recept. Vado avanti. Ja. Recepto. Avanti lavoro. Avanti lavoro. Grazie. No ale toto je úžasné, som chcel len povedať, že to je Najstarší. z rímskych čias tento dressing. Čiže oni už mali dressingy vtedy. Dobre, a ja by som si chcela spraviť takú tú omáčku a povedzme si recept teda na to. Allora, qual è il recept per... Allora, la ricetta della salsa è un soffritto di cipolla, sedano, Cibola? cipolla, sedano, carota. Carota. E poi ho messo, e questa è una novità, Giusti, come ti dicevo, anziché mettere la carne di pollo, di maiale o di manzo, Či môže dať druhý mesa, polo je kura, áno, do toho, ho messo hej. il ciauscolo. Ale aj čauskolo musí. Čiže túto salámu. Áno, tú salámu. Salami È una morbido. novità, è una novità. Minuti? Due? Minuti manca poco, è quasi pronto, insomma. Koľko minút? Hneď to bude urobené. Čiže veľmi rýchlo. Niekoľko minút. Dobre, čiže sa zmieša všetko... Všetko dokopy, ale samozrejme s tomatovým sosom. Tomatový Nám to sos. povedal, hej. Quando l'acqua bolle, metto i maccheroncini e si cuociono in un minuto. I maccheroncini si Jednu cuociono. minútu sa môžu len variť, nie ak my 10 minút prevárame. Super. Nella salsa, i maccheroncini si tolgono, si mescolano con la salsa e si mette un po' di parmigiano. A potom sa to posype Čiže parmezánom, sa keď sa to všetko zmiešajú. zmieša. Na tanier parmezán a jeme. S tým ragu, To je veľmi parmezán. rýchle. Grazie. Prego, Molto piace. A mne sa páčilo... Tutti rapido, perfetto. Roman, jak išiel na tú taliančinu, čiže fú. Počkaj, to sme rovnako na tom. To sme rovnako. Fú. Ja, taliančina je perfektná úplne. Keď si hladný, naučíš sa. Určite Talianom by sa páčilo aj Petra Marko a možno aj vám, ale nie preto by ste mali telefonovať, ale ona je ambasádorkou podnikateliek a telefónne číslo je 026827. 4456. Áno. To Petra vám bude odpovedať na vaše otázky, bude vám Tu radiť, je. ako ďalej Som ťa sa hľadal máte niekde. uberať svojimi podnikateľskými zámermi. No a možno aj taký dobrý podnikateľ je človek, a teraz môže spraviť etudu, Ja aj teraz. kamera. Sledujte Romana. Áno. Čo sa to stalo? Ukradli ti tenisku. Tak, toto bolo také malé antré. Špeciálne Nie sme moc dobrí herci. rúžové pásikované tenisky. Ale Miška Grendalová vám teraz vysvetlí vlastne, o čo ide. Poď, obuj sa. Ďakujem ti veľmi pekne. Ide o to, že v šali vyčinia teniskový fantóm a my už vieme, kto to je. Polícia po ňom pátra už druhý rok. Je to také trápne. Ticho? No. Nie je to taká sranda pre tie dámy, ktorým tú tenisku naozaj ukradol. Vyčíňa pri základnej škole Ľudovita Štúra, vraj v popoludnejších a večerných hodinách najmä. A odohrá sa to tak, že dáma, slečna, mladé dievča kráča. Tu vám to ukážem, takto sme to Pán zahrali. Bukovský sa teraz pozrel, či nemá Či nemá biele tenisky, áno. No a takže on príde dozadu, zaútočí Áno. a šup, teniska
je preč. 7 On ich prípadov... prepadne. On ich kvázi prepadne, ale neublíži im, aspoň takto teda hlásia tie mladé devy, že im neublíži, iba im proste zozadu z nenazdajky vyzuje tenisku a utečie preč. Nehlásia žiadne také, ako že by ich nejako buchol, udrel alebo niečo. Jednoducho prídu o tenisku. Podmienka je, že tá teniska musí byť biela. On sa špecializuje už druhý rok na biele tenisky. To už 2 roky? Áno. A je to trestná, Miška, nevieš? No, je to problém, pretože je to krádež, ale je to do hodnoty, myslím, 8 000 korún, aspoň teda keď ešte... Je to priestupok. Je to priestupok, takže je to problém. 7 dievčat to nahlásilo mestskej polícii. Štátna polícia má ešte ďalšie trestné oznámenia, ale oni sa k tomu nechcú vyjadriť, pretože pátrajú, takže neposkytujú ďalšie informácie, takže je ich určite viac ako 7. No, uvidíme, ako sa to nakoniec vyvinie. Vraj dievčatá v šali prestávajú nosiť a kupovať biele tenisky. A možno, že si aj tento fantom bude spievať po anglicky. Čo ty na to? Možno pobojuje s teniskami, spieva po anglicky a je to náš človek a my vám teraz aj ukážeme, ako tá angličtina v pesničkách v praxi vyzerá. Ovládanie cudzieho jazyka je veľmi dôležité, ale už z pomenovania cudzí vyplýva, že to nie je jednoduché. Spev je naopak prirodzeným hudobným prejavom človeka, preto osvojovanie si cudzieho jazyka prostredníctvom spevu môže byť jednoduchšie. A práve z tejto myšlienky vychádzali organizátori akcie Angličtina v pesničkách. Táto myšlienka vznikla tak, že ako učitelia angličtiny sme hľadali spôsob, ako priblížiť deťom učenie angličtiny jednoduchšie, tak, aby mali z toho radosť a aby sa im to učilo ľahko. Prečo sa ti páčia takéto hodiny angličtiny, kde sa aj spievate a učíte sa pesničky? Lebo sa naučíme nové veci aj po anglicky. A máme väčšiu zásobu slov. Tak podľa mňa je najlepšie učenie angličtiny počas pesničky, lebo je to zábavnou formou, čiže ako škola hrou a tým pádom sa aj menšie deti môžu naučiť rôzne slovíčka a keď budú väčší texty, nebudú mať problém. Spôsob osvojovania si anglického jazyka pre deti je taký v podstate ako materinského jazyka a deťom je jasné, že je ľahšie sa hrať ako učiť. Čím budete vystupovať? Čo budete robiť? Budeme spievať. Prečo máš rád anglické pesničky? No, lebo sa môžem naučiť aj v tých pesničkách nejaké slova. Prečo si myslíš, že je dôležité učiť sa cudzie jazyky? Keby sme išli do zahraničia, aby sme mali nejaké základné vzdelanie o jazyku. Súčasťou tohto koncertu bol aj krst v poradí už 10. CDčka. Takže šťastnú cestu. Je to projekt, ktorý rozvíjame práve teraz. Je to 10. rok, takže máme také malé jubileum a ešte musím prezradiť, že to robíme veľmi radi, pretože sa obklopujeme mladými ľuďmi, deťmi a je to práca veľmi radostná, ktorá nás veľmi nás to motivuje a dodáva nám energiu.